máme tu pre neho taký vozíček na harmoniku, ktorý je skladací, čiže aj keď po ňom vystúpila, nechám preč, Miško si to len dá pod pazuchu a už môže ísť aj s harmonikou vedľa seba a víta. Ako nás ona už niekoľko rokov fantasticky vedie, je super vedúca, je ekonomka, čiže sa nám perfektne darí, všetko máme na 100 až viac percent využité, takže Silvi, my sa ti chceme veľmi pekne poďakovať, dúfam, že to s nami vydržíš, aj keď niekedy máš na nás také nervy.